Ahoj, já jsem Nikola Djokic a teď vám představím dalšího skvělého mladého komika. Přichází první vystupující dnešního večera a já jsem rád, že bude on, první vystupující, teda ne dnešního večera, ale druhý půlky, protože je člověk, který je starý stejně jako já, myslím, že je trošku starší. A dělá stand-up, jako je služebně uvozovka stand-upově mladší, ale starší, než jsem já. A já jsem strašně rád, že přijal pozvání, protože si nemyslím, že je super, že to dělá, myslím si, že je kurva dobrý. Že strašně dobrý. A vás se bude určitě líbit. A jestli ne, nevrátíme vám žádný prachy, ty vole, na to seru. Prosím, obřím potleskem přivítat naprosto úžasného Dana Martince. Dana Martinka, omlouvám se. Hodně. Martinez. Hlavne, že sa už poznáme nejakých 5 rokov. Ale ja ti říkám Martinez, ja neviem, jak sa menuješ. Ja som zapomínal mena, víš, to je to... Ja viem, že sereš na Slovákov, ja viem. Ty ako Srb si nás mal lúbiť. Balkán sme ti priniesli k hraniciam. Dan Martinez. Tak, Martinek. Dobrý večer. Rokáč, máte sa tak. Najlepší potlesk je vyžiadaný potlesk. Dúfam, že nie je posledný. No nič sa nemení na situácii. Budem tak trošku pokračovať, jak Nikola išiel, lebo život po 40-ke je fakt ťažký, hej. Ja sa jedno ráno zobudil, natiahol som si chrbát a zlomil rebro. Na rande oficiálne hovorím, že som si dal 2 hodiny kruhového tréningu. Absolútne netuším, čo to je. Ale funguje to. Realita je taká, že som sa zobudil rýchle z postele a 2-krát som zakašľal. Mužské telo po 40-ke je veľmi delikátna záležitosť, až by som povedal krehká. A 30.12.2024 som sa rozhodol, že teda je potreba zmena, lebo vždy, keď sa ráno zobudím, mám pocit, že som sa vylodil v Normandii 2-krát a prvýkrát som zomrel. No ale že teda potrebujem niečo spraviť so svojím životom, tak 30.12. ráno som sa takto rozhodol a večer som dostal angínu a antibiotika na 10 dní. Moje šťastie funguje jak Forrest Gump, že život je ako bomboniera, vyrobená na Slovensku a každá jedna čokoláda je skurvené utrpenie. No takže takto som začala, vieš, už uvažuješ nad sebou, že čo by si mal spraviť, hovorím, potrebujem zainvestovať. Vzhľadom k mojej finančnej situácii si v Brne môžem kúpiť štvrtinový podiel v sklepní koji. Tá sklepní koje mi až tak nevadí, skôr to Brno, ale... V Prahe by som si kúpil tak maximálne kľúčku, vole. Ale orgány by som mohol darovať a maklér mi hovorí, no ale potom vy nebudete žiť, mám investičný byt, ne? No, že teda sused mi hovorí, že Daniel, počúvaj, však si kúp normálne Rolexky. Hovorím, jediné X, čo ja si viem kúpiť, je Durex a to je na kokot. Takže... Doslova, by the way, na ktoré som si uvedomil. Ale môj investičný bankér mi povedal, Daniel, môžete investovať 1,000 korún mesačne, takže teraz tam mám 5,012 korún. A on, že máte to v pluse, hovorím, kokot, ja mám takýto optimizmus, tak si poviem, že ja keď som impotent, ale pozri, jak majestátne visí, vieš. Už tak krásne. Okay. A teda som začal cvičiť, tak jak stále spomínam, hlavne tantricky, čiže o tom rozprávam. Akože teoreticky väčšinu vecí viem, okrem kruhového tréningu. A mám trénera, Tamáš sa volá. Tamáš, hovorím preto Tamáš, lebo je z Maďarska. A je to taký vzťah na diaľku, hej. Ja som v Brne a on je v Nových Zámkoch na Slovensku. Takže sú tam jemné komplikácie, ale Tamáš má jednu veľmi zaujímavú vec. Má kurevský maďarský akcent. Akože je brutálny. Mi hovorí, Daniel, počúvaj. Aby si bol šťastný, tak 2 veci musíš spraviť. Prvá vec, vylúčiť zo svojho života cukor. Hovorím, to si nemyslím, podľa mňa, keď kokotov vylúčim zo svojho života, tak to bude lepšie. A on na mňa pozerá, máš pravdu, toto daj na prvé miesto a cukor na druhé.
a mohol by si prestať piť alkohol. Kokot Slovákovi to povieš. Ale zase na druhú stranu nekecá. Vieš čo, bol som na Facebooku a normálne na Facebooku som sa dočítal, že vraj podľa niektorých zdrojov Ježiš bol Slovan. Dokonca podľa niektorých ešte presnejších facebookových zdrojov Slovák. Vidíš? A už Boh ma trestá. Mazel tov. A že Slovák bol Ježiš, hej? Tak ako kebyže tomu je fakt tak Biblia má 4 strany. Na 3. strane zistí Ježiš, že vie robiť z vody borovičku, na 4. všetci zomrú na cirhózy jater. Na druhú stranu si myslím, že čítanie Biblie by bola veľmi rýchla záležitosť a možno by to viac ľudí bavilo. Ťažko povedať. No počúvaj, ale teda toho 30.12., ak som dostal tú angínu, tak 31.12. mi normálne došlo na Instagrame, že ding, ding, notifikácia. A vieš, keď máš zo 7 followerov zrazu 8, už môžem predávať, jak sa to volá? Čo to predávajú influenceri? Ketamín. To nie. Počkaj. Kolagén, kurva. Tiež pre koníky. No. A normálne ma označila brazílska pornoherečka. To, že je pornoherečka, som vedel, že brazílska, to mi povedal kamarát. A prvá otázka, prečo? Jako ja mám fotky na Instagrame, chápeš? Come on. C40. No, a mala live stream. Normálne, že jej napíšem, tak jej píšem, že čauko, kakauko, prosím ťa, neuklikla si sa náhodou, že porqué? A ona, že nie, že si fajnový a hovorím, a prečo? A ja som začal uvažovať, vieš, že sex to asi nebude. Dáme sme si na rovinu, toho asi má dosť. Orgány, to má 43 slovenských rokov za sebou, vieš. Akože keď dostaneš moje játra, neviem, či budeš úplne rád. Ale dá sa s tým brúsiť diamant, takže ako, má to svoje výhody. Alebo eventuálne ruský pas. Vieš, čo sa deje na Slovensku? A možno aj maďarský pas. Lebo Fico teraz si oňucháva zadok s Orbánom, takže eventuálne. A ruský vieme. A otec mi stále hovorí, že Daniel, nemôžeš sa stále naštvať, keď sa bavíme o politikoch. Vždy si povedz, že v čom je ten politik zlý, v čom je dobrý a hneď ti bude lepšie. No a takto. No tak Fico je zlý politik, ale dobrý kokot. Hneď mi je lepšie. No v každom prípade s pornoherečkou si píšem doteraz, ona portugalsky a anglicky. Ja neviem portugalsky, ona anglicky. Najlepšie rozhovory môjho života posledné 4 mesiace, takže ja som spokojný. Ale dodalo mi to toľko odvahy, že normálne si otvorím Tinder. Vieš, čo je pre muža nad 40 Tinder? Jazda na kole. Kolo hoří, ty hoříš, cesta hoří, les hoří, všetko okolo hoří, lebo si v pekle! A ja to vysvetlím prečo. Vieš, akože hneď prvý problém nastal, meno je v pohode. Hej, meno som zvládol. Daniel. 43. Ale teraz nemôžem tam jebnúť pravdu. 43, rozvedený, 2 deti od 2 rôznych žien. Hypotéka na krku, zúfalosť. Vieš, lebo tieto veci nie sú práve akože selling point. A hovorím, pozriem sa na profily iných, čo tam majú. Kurva. Mňa by zaujímalo, odkedy, kurva, písmená sme vyvedení za pojebané emotikony. Vyzerám ako faraón, vyzerám, že strážim nejakú pyramídu. Nie som ani Indiana Jones. Nikdy nemám nejakého rímskeho centuriona po ruke, že vole, poď mi to preložiť. Nie, nič také není. Borka tam mala, vieš čo? Nie, ešte raz. Na strednej škole začali dávať do matematiky písmená. Ja som mal stavy úzkosti. A potom tam začali dávať, kurva, slová. A teraz sme sa znova dostali k emotikonom. Borka tam, vieš, čo mala na profile? Toto. Což dokážeme ešte identifikovať. Lilek a broskev. Vegetariánka.
pár otázkach som zistil, že bisexuálka. Nič to ale nemení na situácii, že otázky sú veľmi dôležité. A ja vám chcem predstaviť jednoho môjho kamaráta. Peťo sa volá. On je kurva jednoduchý, že 100 klinec je pri ňom integrovaný obvod. On není najostrejší nož šuplíku, on je plastová naberačka na poli. Ten idiot si myslí, že Titanic sa nemohol stať, lebo v slanej vode sa nič nemôže potopiť. A keď mi zajebal, že koncentračný tábor je miesto, kde sa ľudia učia sústrediť, tak som myslel, že ho zabijem. Vieš čo, on stále proklamuje, že Zem je plochá a že bude druhý príchod Ježiša Krista. A ja mu hovorím, nie, nebude. A on, že jak to vieš? Hovorím, koľko ty si myslíš, že Ježiš je jebnutý? Však vie, čo ste mu spravili naposledy. Na čo by došiel, kurva, ešte raz? A mali sme konverzáciu, jeho tupé otázky. Mi hovorí, že Daniel, čo sa ti stalo také strašné na stand-upe? Hovorím, ľudia sa nesmiali. Nie, že niečo horšie. Hovorím, nie, nič iné. Muselo sa niečo stať. Ja hovorím takto, tak som dostal obojručnou sekerou sem priamo do hrude. Že fakt? Hovorím, nie, vole, to je stand-up, nie vikingská svadba. A bol som na vyšetrení prostaty a hovorí mi, že to po 40-ke, vole, tí, čo máte do 40, tak toto je trailer, čo sa bude diať. A pýta sa ma, aké to bolo. Hovorím, čo konkrétne myslíš? Čo sa tam dialo? Hovorím, OK, v pohode. Došiel som tam, pani doktorka bola veľmi milá, zapla hudbu, slúbila svetla, Chardonnay, ročník 2019 z Valtic, veľmi dobré víno inak, by the way. Trocha sme sa boskávali, ako, ja vieš, že by sme sa dostali proste do toho stavu, aby to bolo fajn. A on že fakt? Hovorím, nie. Dala si rukavice a strčila mi 2 prsty do prdele. Hej, aké to bolo? Hovorím, kokot, horšie ako 1, lepšie ako 3. Hovorí, že a dokážeš to k niečomu prirovnať? Hovorím, nie. Ešte nikdy som 2 prsty v prdeli nemal. Ale keď pôjdem na najbližšie vyšetrenie, tak to bude presne také, ako to prvé. No, vracím sa k Tinderu, lebo prostata je prostata. No a išiel som na rande teda, ale ja neviem čítať tie red flags, ja neviem, jak sa to povie česky, ale proste, že na čo musíš dávať pozor. Tak na Tinderi mala pani napísané, že dog lover. Ja som nevedel, čo to znamená. To, že mala 151 centy oproti mne, som si asi mal prečítať. Vyzerali sme, ako by sme niesli prsten do hory smrti. A teda... Mala 3 psov. A ja som... Keď ona mi napísala, že 3 psíkov, maltézák, jezevčík, akýkoľvek pes mopovitého pôvodu. Hovorím, to je OK. Došla s 3 dogami. Ona mala 151 centy. 151 centy. Psi sa volali Sebastián, Dominik, Frederik. Sebastián bola fenka z nejakého záhadného dôvodu. Nepýtal som sa, lebo som nemal čas, lebo minútu sme pili kávu a 59 minút kričala rôzne povely. Ja som potom došiel domov a sused zakričal na svojho psa Belagnoze, ja som dobehol. A ja som sa toho bál, že tie psi sa rozbehnú v istom momente, každý iným smerom. Budem na titulke Blesku nejkrvavejší rande v histórii Brna. Dáma byla roztažená po 3 námestích. Ináč pre tých historicky zdatnejších, Honza, to mohlo byť, že v podstate to vyzeralo tak, ako by sme išli obsadiť znova Brno. Ako kone sme mali a Sebastián bol čierno-biely, takže by sme ho predali ako kravu a podojili, takže ako... No ale potom hovorím, idem do toho iným spôsobom, že dám do toho troška poézie. Tak som sa tak zamyslel, prečítal som si nejaké knihy poézie a pozerám na to, hovorím. Keď sa pozriem na mesiac, predstavujem si, že sa tiež pozeráš na mesiac. Naše pohľady sú mostom na mesiac. Dáme si rande na mesiaci. Už to je charizma, jak kurva to. To musí fungovať.
rýchle odpísala a napísala mi, si očkovaný? Takže ak by niekto si myslel, že láska je slepá, tak na Tindri je retardovaná. Rokáč, ďakujem vám veľmi pekne, boli ste skvelí. Daniel Martinek, dámy a pánové. Teď jsem to řekl správně, Daniel Martinez. Tak zůstaň tam ještě chvilku, kurva, vole. Ale já začnu jeden dotaz na tebe. Jak je možný, že se z hovna dostal do bahna, vole? Ze Slovenska do Brna, ty vole. Ale to je predmestie. Jako ty si jel a zastavil si řekl, tady je to dobrý, ne? Jako proč jsi pokračoval dál? Co tě tam zabrzdilo? Ja som bol zmetený, chápeš? Jo. Tam je tak veľa Slovákov, že ja som si myslel, že toto je len nejaké predmestie Bratislavy. Faktem je, že Slováci třeba jako z těch dalších částí, podle mě mají nějaký teleport. Jo, oni se nedostají vlakama, oni nějaký mají šamanák, kteří nějaký teleport, když jsou byli na Václaváku, a to pičo, jsem tady ze Žiliny. Zrazu sa objavíme, vieš. No, a jak dopadlo s tou Brazilkou? Prcal jsi? Jako 7letý děti na škole v přírodě. Dal si jim to tak, jako děti na škole v přírodě. Je dosť možné, že sme asi prcali, ale nerozumel som. A deti nemá Honzo ešte. Aspoň dúfam. Teda neviem. Mě osobně nejvíc zajímá příběh slovenského Ježíše. Protože já mám jaksi v hlavě tu scénu, jak on přemění prostě vodu na víno ano. A všichni dělají, čo to je za sračku toto? A to je tokají. Alebo keď... A on uteče po štrbském plese. To je vtip, který jde tím sálem podobně jako Ježíš po vodě. Ježuško. Ano. Ježíš po vodě, alebo Ježíš po bodovičke. Vstal z mrtvých po 3 dnech. Evidentně bola dobrá. Do toho bych chtěl rozhodně slyšet víc. No. Adam se chystá nějakou otázku. Já jsem měl otázku, ale... Vy si povídejte, já se jdu vychcat, jo? Dej tomu třeba 2 minuty ještě. 2 minuty mám předstírat, že mám otázku, jo? To je super. Můj otec je ze Slovenska a taky... Počkej, tvůj táta je Slovák, ty jsi spíše Slovák. Já tě znám 15 let, ty jsi fakt Slovák, ty vole. Nie, však Jenom napůl, Nikolo. Jenom trochu jsem Slovák, ne jako No je, ty jsi na půlku Slovák, vole, že tvůj táta Slovák, to není málo Slovák, Nikola. to není 5% Slováků. To je to hodně Slováků, no. Vole. To jako kdyby já řekl, no, kdyby se neznali, tak jsem napůl, vole, Afgánec, vole. Jako. Ale věřil bych ti to, ne? Tak proto s No váma nejsem, ale ty jsi očividně napůl Slovák. No, počkaj, ale on má příjmení. Nic proti Slovákům, kromě Kulošníkova. Tak, no povídej. No ne, to je můj otec je Slovák, proto s váma dokážu chlastat, Nikolo, protože genetika dělá něco. A druhá, můj otec je z Humenného. Humenné. Je tady někdo z Humenné. A to je opravdu strašný místo. Což je podle mě jméno pro paštíku, ne pro město. To je vzdialený východ, s tými ani já nepijem. No, jsou nebezpeční, vidíš, on to zvládli jsme to a pořád jsme u nedá. zeměpisu Slovenska. Takže mám troška strach s Adamom niekedy v živote piť inak. Jsi na půl Slovák, ty vole. No ano. To vole, no tak Lucí. Přesně, vole. Nie, to je choroba, bacha na to. Je to. Běž do piče, vole. Pozri sa na Brno, jak dopadlo. To je pravda, to je zlý. Geografie Slovenska mě baví. Tak. A moje otázka, já nevím, jestli je tam otázka zatím schovaná, ale odkaď seš ty, synku? Nové zámky, ale boli Newcastle juhu. Nazaret. Takhle balíš buchty, ne? I'm from Newcastle. Yes. Vítejte, nové zámky, odebere vám ledvinu, hej. To sa predáva oveľa lepšie, lebo keď to poviem v maďarštine, to je Érsekújvár, takže to je... No, cokoliv si řekneme v maďarštině, tak není dobrý. Nie, lebo keď sa chceš naučiť maďarsky, ináč musíš povedať jedno slovo a musíš ho vedieť schopný napísať aj vysloviť. Je to defragmentace disku. V maďarštine je to, počúvajte, töredezettségmentesítés. Děkujeme. Daniel Martinek, dámy a pánové, velký potlesk.